Po remíze Nemcov s Ghanou 2-2 sa najviac hovorí o Miroslavovi Klose. Dobrý večer. V celej histórii svetových šampionátov nedal nikto viac gólov ako skúsený 36-ročný nemecký reprezentant. 15 zásahov dal na 4 majstrovstvách sveta. V H skupine sa stretli dvaja favoriti na postup. Trojbodové Belgicko nastúpilo proti Rusku. Zborná, ktorá v prvom zápase remizovala s Južnou Kóreou, opäť potrebovala bodovať. Seriál majstrovstiev sveta Formuly 1 sa po 11 rokoch vrátil do Rakúska. Red Bull Ring červeným bíkom neprijal. Bola to opäť klasika v podaní Mercedesu. V 8 pretekoch sezóny si vybojoval 6. double. Tentoraz v poradí Rosberg, Hamilton. Nesklamali ani Williamsy, ktoré ovládli kvalifikáciu. Čerství majstri Európy, bratranci Ladislav a Peter Škantárovci sú vo skvelej forme. Po nedávnom triumfe vo Viedni im najcennejší kov neušiel ani na 3. pretekoch svetového pohára vo vodnom slalome v Pražskej Troji. Preteky okolo Švajčiarska nakoniec nevyhral Nemec Tony Martin, ale Portugalčan Rui Alberto Costa. Víťazstvo v bodovacej súťaži si poistilo slovenské špurterské ESO Peter Sagan. Slovenské basketbalistky majú zatiaľ veľmi dobre rozohratú kvalifikáciu na majstrovstvá Európy 2015. Druhé miesto v A skupine mali dnes v košickej Infinity Aréne potvrdiť víťazstvom nad posledným Luxemburskom. Najstarší a najslávnejší turnaj sveta Wimbledon štartuje v Londýne už zajtra. Najprestížnejší Grand Slam sezóny sa hrdí hneď niekoľkými naj. Napríklad aj tým, že je spomedzi všetkých turnajov Veľkej štvorky najštedrejší. Slovenské futbalové a hokejové hviezdy sa stretli v Trenčíne na tradičnej charitatívnej akcii Hviezdy deťom. Hlavným ťahákom bol samozrejme kanonier Los Angeles Marián Gáborík, ktorý sa predviedol ako futbalový brankár. Začalo sa leto a prišiel čas plážového futbalu. Stačí kvalitný piesok, dve brány, lopta, dobrá partička a môžu z vás byť naši frajeri na záver. Ďakujeme pekne za pozornosť a krásny zvyšok víkendu želáme. Dovidenia.